Dámy a páni, ja začnem trošku netradične, ako obvykle. Tá dohoda je o nás a Spojených štátoch, alebo pre všetkým o nás. Prečo o tom hovorím takto? Dnes máme obavy v agrárnom sektore, v investíciách, v pracovnom trhu a tak ďalej. Ale tie obavy vznikajú, pretože sa hodláme prispôsobiť americkým štandardom, alebo pretože chceme prijať dohodu, ktorá je výhodná pre obidve strany. Ak chcem hodnotiť výhodnosť dohody, tak potom sa zase spýtam, na ktorej úrovni to chceme hodnotiť. Netarifných opatrení a ich odstranenia, na úrovni vplyvu na technologické štandardy, na jakej úrovni. Ale hlavná otázka, ktorá ma vždy napadala pri diskusiách o tejto dohode je, nemá táto dohoda iniciovať o mnoho väčšie zamyslenie Európskej únie samej nad sebou? Dnes sme svedkami, že Američania pokračujú v reformných krokoch OSB na krízu, ale aj v Európe začína prevládať predstava o tom, že sme za krízou a stačí valiť ďalšie peniaze. Je to tak? Po druhé, dnes si hovoríme o tom, že by táto dohoda nás mohla skutočne v niektorých oblastiach ohroziť, ale nemá skôr iniciovať našu snahu riešiť tie problémy v týchto oblastiach. Agrárny sektor. Všetci vieme, že problém je v dotáciách. Máme teda prejsť na dotácie amerického typu, alebo máme sa zamyslieť nad novou úlohou agrárneho sektora v budúcej spoločnosti. Dnes hovoríme o tom, že samotná dohoda by mohla dosť významne zasiahnuť aj do investícií. Áno, tie investície sú tu, ale tie investície budú fungovať stejne po svojom. Dnes hovoríme o tom, že sme spoločne a že sme podobní. Ale zoberte ciele a rozsah práce v Spojených štátoch v Európskej únii. A čo je najzaujímavejšie, hovoríme o rizikách tejto dohody, ale nezdá sa vám asymetrická táto scenárová podoba? Ťažba bridlicového plynu a ropných pieskov viedla k poklesu cien energetických médií o 40%. Na základe toho Spojené štáty vytvorili 1 600 000 pracovných miest, zvýšili konkurencieschopnosť vlastnej produkcie, umožnili zvýšenie exportu, ale zároveň Európska únia diskutuje o tom, že použitie novej ekologickej alternatívnej stratégie povedie k trvalému nárastu cien energetických médií o 20 až 30% do roku 2020. Bude potom problémom dohoda alebo iný prístup k ekologizácii spoločnosti. Druhý pohľad. Všetci vieme, že obidve krajiny, obidve zoskupenia majú obrovský problém s korupciou, šedou ekonomikou, daňovými únikmi a tak ďalej. Americká legislatíva prijala rozhodnutie, podľa ktorého zdaňovanie ziskov afilácií amerických spoločností v zahraničí dosahuje 40%. Európska únia sa tvári, že tento problém teda budeme ako si riešiť. Viete, že zo stáleho režimu je známy prípad, ak nechcem problém riešiť, vytvorím komisiu. Tak vytvoríme komisiu, ktorá ten problém bude riešiť, ale pre istotu ho nebudeme riešiť. Takisto je to otázka reálneho vplyvu šedých zón v ekonomike na Spojené štáty a na Európsku úniu, ktoré keby sme ich použili, tak profitabilita z titulu do uzavretia dohody TIPTA bude drobnosťou. Ale máme aj ďalší námed na zamyslenie. Možno viete, ale aj v tomto sale sú určite ľudia, ktorí vedia, že pred 6 rokmi vznikla štúdia v Európskej únii, ktorá sa zaoberala harmonizáciou vnútorného prostredia EÚ. Máte 27 daňových systémov. Keby neexistovalo 27 daňových systémov v Európskej únii, európske HDP by sa ročne zvýšilo zhruba o 2,5 až 3%. Keby ste nemali 27 rôznych technických štandardných systémov, zvýšilo by to celkový rast HDP v Európskej únii zhruba 1,5%. Keby ste mali harmonizované pracovnoprávne predpisy, znovu by to výrazne zvýšilo rast HDP v Európskej únii. Ale my sa teraz budeme obávať, že to budú Spojené štáty s ich pracovnou legislatívou a Európska únia s pracovnou legislatívou. A prečo o tom takto hovorím? Preto o tom, že jedným z kľúčových predpokladov konkurencieschopnosti Spojených štátov je to, že nemajú tak roztrieštené podmienky podnikateľského prostredia. Ale Európa v rámci zachovania národnej suverenity tvrde bojuje za to, aby tu zostali odlišnosti toho typu, že výnimka.
Takže z tohto titulu ja by som sa neobával uzavretia tejto dohody, pretože ona by naozaj mala iniciovať náš pohľad na pokračovanie reforiem v Európe. A ak tie reformy dotiahneme do konca, tak naozaj budeme hovoriť o náraste konkurencieschopnosti Európskej únie. Ale teraz skôr mám obavu opačnú, že my tie reformy robiť nebudeme a negatívny vývoj ďalšieho exportu Európskej únie budeme pripisovať tomu, že sme uzavreli dohodu so Spojenými štátmi. Ja neobhajujem dohodu z hľadiska asymetrii. Uvedomujem si, že v dohode vzhľadom na predmetné oblasti je množstvo asymetrických pohľadov. Ale musíme sa dívať na to, čo dá celok dohody a to, že či tie asymetrie sú produktom tlaku Spojených štátov alebo vlastného vývoja v Európskej únii a podobne. No a keď to takto hodnotím, tak potom naozaj celkové pluso-mínusovanie, ktoré sa týka tejto dohody, vyznieva jednoznačne v prospech uzavretia dohody. Posledná poznámka. Tá dohoda má pomôcť čomu? Zväčšeniu vzájomného obchodu, zväčšeniu úspešnosti obidvoch partnerov spoločne na iných trhoch, alebo aj. Ak má zväčšiť vzájomný obchod, netreba sa obávať, lebo vždy sú tu určité veci, kde jeden je úspešnejší, druhý je menej úspešný. Ak má pomôcť pri spoločnej operabilite na iných trhoch tretích krajín, je to zase o niečom inom. No a keby som bol geopolitik, tak položím otázku, je táto dohoda ochranou proti tomu, akým spôsobom nastupuje Čína, určuje svoj vplyv v rámci svetovej ekonomiky a radikálnym spôsobom mení parametre podnikateľského prostredia v globálnom svete. A zoberte prosím len stratégiu čínskych suverénnych fondov pri podpore čínskych súkromných firiem, ich expansných stratégiách, prieniku na teritorium Spojených štátov, Európskej únie, Južnej Ameriky a tak ďalej. Krásnu stratégiu, ktorej nikto neoponuje, že kúpite 3% akcií firmy, na základe toho máte prístup k jej inováciám a know-how, na základe toho zvážite jej riziko voči vám a na základe toho postupujete v ďalších krokoch. Ak vám to pripomína ako čínska stratégia v niektorých investičných rozhodnutiach IT sektora, podobnosť je čiste náhodná. Ale to nevzbudilo záujem. Ale toto bude mať väčší dopad ako uzavretie dohody. No a to samozrejme nehovorím o tých kurióznych prípadoch, že si Číňania prenajmú prístav Pireus na 95 rokov, že uvažujú o prenajme ďalších prístavov Európskej únii, že uvažujú nad tým, že vstúpia priamo na teritorium Európskej únie, aby nemali problémy s ochranárskymi opatreniami na hraniciach EÚ, ale všetci to berú ako aktivity čínskej strany, ktorá teraz bola na návšteve vo Veľkej Británii a slúbila investície v rozsahu 36 miliárd libier. Takže prosím vás, nepodliehajme iracionálnym obavám z niečoho, čo môžeme vynegociovať. Nepodliehajme iracionálnym obavám z nepriateľstva niečoho, čo je zvonku, ale ktoré my môžeme vyriešiť vlastnými reformami. A nepodliehajme tomu, že za nás zase všetko tá dohoda vyrieši a vyrieši aj to, čo my nechceme z pohodlnosti alebo z hlúposti riešiť. A tak ako ten svet okolo nás je strašne zložitý, prosím vás, nebuďme ideologicky zakonzervovaní v jednom alebo v druhom smere. Takže dovolte preto taký trošku atypický príspevok. Ďakujem za možnosť vystúpiť.